Je to prvý diel novej série menom Google prezentácie. Najskôr si ukážeme, ako sa vôbec týmto prezentáciám dostať. Otvoríme si Gmail. Tu máme ikonku aplikácie Google a buď vyberieme ikonku prezentácie. Ak ju tam nenájdeme, tak si ukážeme, ako to urobíme cez disk. Začneme tým diskom. To tam je vždy a tu dáme nové prezentácie Google. To je ten prvý spôsob. Druhý spôsob je cez ikonku prezentácie. A ešte môže byť aj tretí spôsob. A to taký, že napíšeme do toto vyhľadávacieho polička slides.new. A otvorí sa nám prezentácia. Tu si môžeme vybrať motívy. Názov prvého je obyčajné svetlo. Máme tu iba nadpis, podnadpis, obyčajná tma. To vyzerá takto. Potom môže byť prúdnica. To už trocha zaujímavejšie. Zaostrenie, posun, to je najzaujímavejšie zatiaľ, hybnosť, paradigma, materiál, Švajčiarsko, deň na pláži, bridlica, je ich tu plno. Korál, meta, slivka, brožovaná publikácia. A podľa toho, aký motív si vyberieme, tak sa nám zmenia aj tieto snímky a tomu príslušné možnosti, tak vyberieme si tento motív, posun. Tu dáme nadpis. Napríklad môžeme dať Code Combat. Podnadpis. Nauč sa programovať. Pomocou hry. Môžeme pridávať ďalšie snímky. Tu máme plusko a tieto možnosti sa prispôsobia danému motívu. Hlavička sekcie. To nám pridá novú snímku. To je takto. Tam sa dá iba nadpis. Môžeme si dať nadpis a dva stĺpce. Máme tu veľké číslo. Hlavný bod. Ukážeme si, ako vyzerá veľké číslo. To, tak to vyzerá. Ešte raz to dám. Stovka a sem pridáme pod nadpis 100. To už je ozaj malé. Samozrejme si to môžem všetko upravovať, meniť veľkosť. Ešte si ukážeme, ako vložiť nejaké video. Pozrieme si, kde by sa to hodilo. Táto téma vyzerá byť zaujímavá, ale nedáme sem nadpis, to môžeme, ak chceme odstrániť, môžeme dať, že vložiť video. Vyhľadáme na YouTube nejaké video. Niekedy to vyhľadávanie nefunguje, ak máte nejaký detský účet, tak tedy treba prejsť na účet, kde nie je žiadne vekové obmedzenie. Dáme tam ten Code Combat. Nájdem tam nejaké svoje video.
napríklad určenie prísady. Vybrať. Máme toto video. Môžeme upraviť veľkosť. Poťahnutím za tú jednu uchytku môžeme to premiesniť, kam potrebujeme. Ale najlepšie to bude upraviť tak, aby sa zachovali proporcie. Uzamknúť pomer strán. No a skúsime to zväčšiť na, dajme tomu 120%. Vidíme, že sa zmenila aj mierka výšky. Troška to dáme takto. Môžeme si spustiť prezentáciu. Zobraziť prezentácia na Macu, kde som ja, je skratka pre prezentáciu Command plus Enter. Tak vyskúšam to tak. Command Enter. Na Windows nájdete tú skratku tam. Máme tu snímku. Vidíme, že video sa neprehráva. Späť sa vrátime stlačením klávesu Escape. Klikneme na to video. Veľkú sme si nastavili. A tu máme, že prehrať pri kliknutí. Takže ešte raz si to ukážeme. Dáme tu prezentáciu Command Enter. A kliknem, kde ma napadne. Môžem úplne mimo videa kliknúť. Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Ďalší diel série, kde sa venujem programovaniu jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Takže toto znamená spustenie tým klikom, hoci kde na obrazovke. Tu máme tie predchádzajúce slajdy. Ukončíme to Escape-om a teraz si ešte vyberieme alebo ukážeme iné možnosti, ako to prehrať. Prehrať automaticky, to znamená, keď sa tam dostaneme na tú snímku, tak video sa automaticky spustí. Ideme na prvú snímku, Command Enter. Medzerníkom sa môžem posúvať ďalej. A vidíme, je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, že video sa spúšťa úplne samé. Kliknem na to video, takže prehrať pri kliknutí, prehrať automaticky a či si ukážeme, čo to znamená prehrať manuálne. Sme na tejto snímke, nemusíme vidieť tie iné. Command Enter. A teraz keď kliknem mimo, nič sa nedie. Sa to ani samé nespustilo. Musím manuálne kliknúť na túto ikonku. Je tu ďalší diel série. A ide to. Opäť kliknem na video. Môžem zmeniť začiatok, kedy sa to video spustí. Tak dám prehrať pri kliknutí a začiatok dáme. Celé video má 3 minúty a niečo, tak skúsime sa pozrieť, čo je v prvej minúte. Dnes sa nám ukáže aj náhľad. Môžeme si to poposúvať. Presunieme sa, keď už bude prebiehať vlastný kód. Dajme tomu sem. A keď to je 3.09, tak zmením to na 3.09. A dám to pri kliknutí. Takže Command Enter. Kliknem hoci kde, aj do videa. Menu s takýmto menom, to je táto fľaša a obsahuje jednoducho reťazec. Potom tu máme premenu LOLOL. Dobre, medzerníkom ukončím. Takže môžem vypnúť zvuk. Toto zruším, dám to opäť od začiatku. Vypnem zvuk. Prehrať automaticky. Command Enter.
Vidíme, že sa video prehráva, ale zvuk je vypnutý. Zrušíme to. Veľkosť a otočenie. To sme už nastavovali. Tu zamkneme pomer strán, aby sa to nejako neskreslilo. Pozícia vľavo hore môže byť, v strede. A tu, že ako ďaleko to je. X-ová je vodorovná súradnica, Y-ová je zvislá. Tak máme to vľavo hore a dáme tam, zistíme si, kde je 0, 0. A zmeníme aj Y na 0. Takže 0, 0 je ozaj vľavo hore. Keď to dáme na stred a dáme, že od stredu 0, smeril si X, smeril si Y, tak to vyzerá takto. Môžeme pridať aj tieň. Prehnutý tieň. Dáme, aby sme to videli do väčšej vzdialenosti. Tu vidíme ten tieň. Tak by to bolo krajšie, keď to bolo na nejakej čistej snímke, aby to bolo dobre vidieť. Tak snímku môžeme odstrániť. Odstránime aj túto stovku, pravé tlačidlo a odstrániť. Dobre, pridáme si prázdne poličko, vložíme tam video, vložiť video, čo dáme teraz nejaké iné, dajme tomu strážcovia pastviny. Vybrať, no od oka presuniem sem a zaujíma nás hlavne ten tieň, vrhnutý tieň a dáme tam nejaké nastavenie, vzdialenosť, polomer, aby to bolo také bledšie, môžem meniť uhol, takto sa mi to páči, môžem meniť prehľadnosť. Môžem meniť farbu toho tieňa, dajme tomu takúto zelenú farbu a dám si prezentáciu, Command Enter a vyzerá to takto. Celkom pekné, môžem kliknúť, pretože som dal nastavenie pri kliknutí, hoci kde, na video, aj mimo Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Ďalší diel pod série, kde sa venujem programovaniu v úžasnom prostredí hry Code Combat. Čaká nás v decembri, prvom decembrovom týždni hodina kódu. Tak a týmto končím úvodné video do témy alebo na tému Google prezentácie.